V našej sérii rozhovorov s novými poslancami budeme pokračovať dnes, aj keď teda nie veľmi s novým, teda môžem povedať so staronovým poslancom Vladom Černákom. Vítajú nás v relácii. No a preto som to takto povedal, lebo ty si už bol aj v minulosti, teda vo volebnom období poslancom. Potom si sa v tomto volebnom, nemyslím v tomto poslednom úplne teraz, čo beží, ale predtým si sa tam na konci dostal. No a teraz si opätovne, ale dokonca si postúpil po funkcii, teda že už nie si len poslanec, ale dokonca aj viceprimátor, ale k tomu sa postupne dostaneme. A tí, čo ťa nesledovali, tí, čo ťa nepoznajú, tak rád by som teraz od teba vedieť také, ale len v krátkosti, také curriculum vitae. Teda čo máš za sebou, čo si študoval, kde si robil všetko, aké máš skúsenosti s takouto komunálnou politikou? Začnem teda od seba tými základnými vecami. Tohto roku som oslavil 50-ku, takže zhruba toto je... Gratulujem. Ďakujem pekne. Toto nejaké... to ironicky, ale... toto je teda to, čo už mám za sebou, čiže už nejaké tie roky som prežil. Školu mám vyštudovanú, strednú priemyselnú školu chemickú, odbor textilný. Po škole som pracoval ešte také krátke obdobie pred vojenskou základnou službou v sporiteľni, v banke. Potom som teda absolvoval vojenskú základnú službu na prelome rozdelenia štátu, takže tam som bol aktívny vojak v troch armádach, v Československej, v Českej 3 mesiace a nakoniec som sa vrátil na Slovensko. Takže v troch armádach som pôsobil. No a potom som sa viac menej už len venoval podnikaniu a v rodinnej firme a teraz pôsobím vo firme s mojim kolegom, spoločníkom a podnikáme v oblasti výroby nábytku. Mm-hmm. No a ako si sa ty dostal k politike, teda nemyslím teraz, ale už pred tými rokmi, keď si prvýkrát prišiel do poslaneckého zboru, kto ťa nahovoril alebo čo ťa k tomu primelo? Nenahováral ma nikto, bolo to vlastné rozhodnutie, že som sa zaujímal o nejaké verejné dianie, či už v Žarnovici alebo takisto aj v tej vysokej politike. Sú to veci, ktoré ma zaujímajú, ktoré ma bavia. Už v podstate od 90. rokov som sa zúčastňoval na všetkých voľbách, vo volebných komisiách. A čiže ten pokrok bol taký, že nakoniec som išiel kandidovať do poslaneckého zboru v Žarnovici a ja. Nebolo to na prvýkrát, keď som sa dostal, mal nejaké ešte prvé neúspešnú kandidatúru. Takže v roku 2000, myslím, to bolo 14 až 18, som bol ako poslanec za prvý volebný obvod. V tom minulom volebnom období som bol prvý náhradník, kde sa kolega Štefan Ča vzdal, tak som ten posledný rok nastúpil ako náhradník. Mm-hmm. Takže toto je moje nejaké tretie volebné obdobie, kedy budem pôsobiť v poslaneckom zbore. Mm-hmm. Dobre, tak s čím si toto volebné obdobie išiel do týchto volieb? Myslím, s akým programom, alebo čo všetko si nasľuboval tým občanom? Že ťa volili? nerad sľubujem. Ja si myslím, že To, čo prináša doba, to, čo prináša jednotlivé problémy, sú veci, ktoré sú úplne neočakávané, tak tie musíme riešiť a tie musíme zvládnuť v rámci nejakých rozhodnutí. No a ide o to, aby sme tieto rozhodnutia prinášali kvalitné a tie, ktoré sú najsprávnejšie pre mesto a hlavne pre väčšinu ľudí, lebo vyhovieť všetkým sa nikdy nedá. Dobre, no ty si sa dostal teda momentálne aj do funkcie viceprimátora, teda zástupcu. No pravdepodobne si ťa zvolila primátorka, že to asi nebolo opačné, že ty si tam nebol klubkať, že či ťa nechce alebo chce. Ako to bolo a čo ti teda povedala a chcem potom samozrejme vedieť aj ako to bude fungovať v tomto zmysle, lebo je to na tieto pomery taká dosť táto tvoja funkcia momentálne neštandardná, že nie si na trvalý pracovný pomer alebo teda na plný úväzok ako viceprimátor. Áno. Tak ako to vtedy bolo, myslím, s tou primátorkou, ako ťa oslovila? Myslím, že to bolo po voľbách nejaký týždeň, dva, kedy sme sa začali na tú tému spolu rozprávať, kedy im ponúkla, že takáto možnosť by tu bola. Samozrejme,
tam bola nejaká moja odpoveď na to, že môžem takúto funkciu vykonávať, ale potrebujem ďalej pracovať, potrebujem vo svojej firme ďalej vykonávať činnosť, ktorú vykonávam. Takže sme sa s pani primátorkou dohodli, že budem vykonávať funkciu viceprimátora ako neuvoľnený. Čiže štandardne si vykonávam svoje zamestnanie, ktoré civilne robím. Skúsme v tejto chvíli vysvetliť ten pojem neuvoľnený, lebo dosť je zavádzajúci ako neuvoľnený čo? Že ťa uvoľnila len na polovicu? Nie, primátorka, nie je to o uvoľňovaní do funkcie tu, ale je to o uvoľňovaní zo zamestnania. Čiže z predchádzajúceho. Áno, z môjho zamestnania nie som uvoľnený na výkon tejto funkcie, takže vykonávam zamestnanie a toto je len výkon tejto funkcie. Ale nie je to nič neštandardné, lebo napríklad Žiar, Nová Baňa, takto funguje štandardne dlhé roky a je to zaužívaná prax, ktorá bežne funguje v mestách. Dobre, tak teraz to rozmeňme na drobné. Ako to bude fungovať? Ty to robíš na ako celý deň, teda nie celý deň, celý týždeň na určitých pár hodín po poobediach, alebo opačne robíš 4 alebo ja neviem 3 hodiny, 3 dní v tej svojej robote a 2 dní potom tu sedíš v kancelárii na mestskom úrade, alebo ako to funguje v praxi? Zamestnanie mi to vie operatívne dovoliť, kedy som potrebný, aby som bol na úrade, či už je to v pobednejších alebo dobednejších hodinách. Takže niektoré dni som ráno na úrade, niektoré dni po obede, niekedy to môže byť úplne v neštandardný, nepracovný čas. Ja neviem, ako sme mali stretnutie s pani primátorkou a s športovými klubmi v Žarnovici, kedy sme sa stretávali po obede alebo podvečer o 5. a končili sme večer o 9. Takže nie je to viazané na nejaký čas. Mm-hmm. Skratka, ťa tam na úrade nenajdu v tej kancelárii viceprimátora? Môže sa stať, že nájdu. No, ale len vec náhody, hej? Že nemáš tam svoje úradné hodiny. Nemám ja úradné hodiny, alebo takisto moja nejaký kontakt s obyvateľmi mesta nie je postavený na tom, že by som bol k dispozícii a riešil nejakú konkrétnu jednu agendu. Mestský úrad je zabezpečený a postavený tak, že na každú problematiku, na každý problém každého občana, keď niečo potrebuje, tak ide a vybaví to a zariadi to na mestskom úrade u zamestnancov, ktorí sú tam na plnú pracovnú dobu alebo na otváracie pracovné hodiny. Takže to je tá najbežnejšia všeobecná agenda, ktorú ľudia potrebujú zvládnuť, tak zvládnu na mestskom úrade. Mm-hmm. Ja mám tie moje nejaké povinnosti, ktoré mám dohodnuté s pani primátorkou, sú, aby som komunikoval s občianskymi združeniami, so športovými klubmi, prípadne s podnikateľskými subjektami, ktoré v Žarnovici pôsobia a tí sa mňa môžu obracať či už telefonicky, kedykoľvek, dohodneme si stretnutie a viem sa s nimi stretnúť. Väčšinou oni pracujú tiež, napríklad tie športové kluby alebo záujmové organizácie, pracujú, tiež majú svoje zamestnanie a využívajú ten čas, ktorý venujú tejto činnosti, ktorý je mimo pracovného času. Takže tu sa vieme s ním spolu dosúľadiť. Čiže v podstate ty nemáš nejakú takú na starosti agendu, ktorá priamo teda súvisí s občanmi, že v podstate by ťa ani nemali v tomto zmysle oslovovať, že všetko majú na starosti iné oddelenia. Môžu ma oslovovať s čímkoľvek, čo viem, môžem každému poradiť, prijať, porozprávať sa. To nie je problém, ale si myslím, že tie všetky základné potreby každého občana sú nastavené na mestskom úrade a každý vie si tú svoju vec, ktorú potrebuje vybaviť na mestskom úrade. Tam by nemal byť problém. Jasné. No a ako ťa teda oslovia? Kde ťa teda nájdu? Na webovom sídle mesta mám zverejnený telefón, mail, takže telefónom, mailom bez problémov. Sa môžu obrátiť. Určite. V nejakých normálnych hodinách. Kedykoľvek. No, to veľmi asi nehovor, lebo asi o jednej v noci telefonáty. Ale SMS-ky prichádzajú niekedy aj neskôr večer. Mm-hmm. Dobre, no s čím si, s akým možno predsavzatím si bral túto funkciu, že čo by si rád dosiahol? Čo tu nebolo, treba myslím ako v meste a
že no dobre, tak idem, zoberiem tú funkciu, možno aj poslanca a pokúsim sa, keďže už mám túto funkciu, presadiť toto a toto. Je, bolo niečo také? Sú tu veci, ktoré určite chcem, aby sa v rámci mesta podarilo spraviť teraz. Nie sú to veci, ktoré boli v kompetencii, kde by som ja aktívne mohol k tomu prispieť, ale určite môžem k tomu prispieť svojim menším dielom. Dosť palčivá otázka u nás je, aby sme už konečne spustili kanalizáciu a konečne spravili to, čo už máme v podstate dlžobu, či už k legislatíve, alebo aj ako, aby táto vec fungovala pre obyvateľov. Takže toto je vec, ktorú určite chcem byť pri nej, aby som bol nápomocný. Od tohto roku od jari som v dozornej rade mestského podniku služieb. Dúfam, že tam sa podarí zase posunúť ďalej zber odpadu cez váženie a cez iný systém, či už poplatkov alebo fungovanie odpadov. Takže toto sú také základné veci. No a určite tým, že pôsobím aj na Hrade Narvískom po Zámčí, tak Žarnovický kaštieľ bude pre mňa tiež dosť blízka téma. Mm-hmm. Je tiež ako nejaká starožitnosť. Určite nejaká, mm-hmm. nejaké to využitie budúce, samozrejme zariadenie interiérov, dopracovanie celého projektu toho kaštieľa, aby ten kaštieľ mohol ožiť a aby sme možno za nejaké roky nesvietili naň zvonku, ale aby sa svetlo svietilo z vnútorných priestorov. To by bolo fajn. Že tam ozaj niekto niečo robí, tak. Ako myslím nejaké zamestnanie, že sú to plnohodnotné priestory. Tak, nech sa ti teda darí, nech sa ti vyplnia tvoje zatiaľ sny o tom, čo chceš dosiahnuť. A ja pre túto chvíľu ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem pekne.